Ľudia, zdravím vás pri dnešnom mojom novom videu. V dnešnom videjku si dáme poriadnu starú hru a starú klasiku Minecraft. Ja viem, je to stará hra, ale ja som dostal taký nápad. Čo keby bol toto náš spoločný svet, že ja hrám a vy hovoríte, čo mám robiť, chápete? Hej, takže prvý pár dáme úplne taký základný loot, minimálne jedno železo chcem dneska nájsť, domček, najlepšie ešte villageu a budete vlastne vy rozhodovať, písať do komentárov, čo a ako si mám postaviť a spoločne potom na konci chcem, aby sme mali elektru, shulker box s raketkami, nejaký mob spawner a nech mám postavený zámok. Toto mi bude stačiť, toto bude naša Minecraft spoločná séria, like, odber, a choďte si ešte pozrieť geometrii, takže videjko. Dáme meno spoločné. A hej, lebo to je spoločné, dáme normálne, budeme hard, ani žiadne iné blbosti skúšať, pretože na čo by som to robil. Prosím, dobrý spawn. No. Tak, spawn je dobrý asi takto. Dobre, není to zlý spawn, hej. Samozrejme, na začiatok je to veľmi dobré a je to dobre, 4 ovce. Dobre, vyšlo nám to. Ja neviete, nejaký som natešený na toto nahrávanie. Proste ma to strašne baví. A nie je tam dedinka. Nie, lebo ja som skúšal ešte predtým si nahrať jedno video, že ako mi budem nahrávať Minecraft a nahrávalo mi ho párádne. A ma to strašne bavilo a som našiel také veci, čo iní by nenašli. A ja som už našli. Vopred chcem informovať, že ja nie som žiadny profil v Minecrafte, síce Minecraft hrajem od 4 rokov. A keď som vtedy mal 4 roky, tak ja som iba Minecraft hral a v kuse som hral Minecraft, takže by som ako mal byť dobrý, ale verte tomu, že ja nie som dobrý ani trochu. Ja som Minecraft vyhral tak raz v živote a i to som vyhral tak, že už na konci, ak som zabil Ender Draka, tak už som si proste pridal nejaké tie diamanty z kreatívu. V živote sa mi nepodarilo dohrať Minecraft bez kreatívu, iba čisto, že survival, hej, takže neočakávajte, že som taký absolútne veľký profesionál a že idem a teraz hneď v prvom parte postavám, získam 30 diamantov a ideme jo, nie, také to nebude. Bude to spoločné, ako som povedal. Že základ je získať hneď kameň a z kameňu si potom vykraftiť kamenné nástroje, zabíjať všetky zvieratá, ktoré vidíš, pretože ti to veľmi pomôže. Aj si ešte stihne vykraftiť vlastne tento krompač kamenný. Fakt potom je strašne veľa kameňa, pretože pec, všetky nástroje a potom na zvieratá budem zabíjať z toho a dobre, to pôjde. Už máme hneď prvý plán a tuda, kde potom si dám aj pri spawne domček, lebo to je strašne fajné. Ako sa mi prvýkrát asi v živote stalo, že takú krásnu, pestrú a rovnú, hej, hlavne rovnú. Tak, paráda, urobili sme si rovno takýto krásny základ, idem rovno do peci vypekať. Takto si to rýchlo podelím, no tak si to nepodelím, lebo som pepek úplný. Pozrite, ja neviem, ja speedrun robím, ja vám hovorím. Ja proste toto. Tak, rýchlo. Voľnúka. Dobre, ideme rovno zabíjať všetkých mobov. Keď budem vedieť, tak dodám nejakú hudbu. Keď nie, tak to bude iba zrýchlené. Aha. Tak ako by som toto vysvetlil, tam určite pôjdeme až v ďalšom parte, jeden z vás mi určite napíše, že tam choď. Nemám štít, takže to nie je najlepší nápad ísť, pretože mi tam hneď rozstrelajú s tými ich kušami a ja nechcem riskovať a toto vyzerá strašne pestro, lebo tam vzadu, ja neviem, také anime sa tam bude určite natáčať. Pre mňa proste vlastne čo ma tak strašne namotivovalo a točiť Minecraft je, pretože som si teraz pozrel Fivkové videá, lebo ja som akože obrovský fanúšik Fivka a som si povedal, že OK, a ja budem mať taký svet, ale nebudem to mať trošku inak, hej, nebudem to až tak, nie že zle hrať, ale nebudem to až tak hrať jak on, takže sa strašne teším, pretože Minecraft je moja jedna z najobľúbenejších hier. Mohli by sme ísť na ťažké drevo, idem pozrieť tú džungľu, toto nie je také, ja neviem ani jak by som to nazval, idem rovno do džungle, idem to hneď preskúmavať, takže určite si zaslúži váš like a váš odber, prosím, lebo sa neviem koľko budem robiť vlogy a unboxingy a bude to dobré, odhalím sa až tak za 50 000, 100 000 je môj cieľ, hej, to iba aby každý vedel, to je cieľ každého youtubera vlastne, takže
Keby sa mi to podarí, typujem tak do 4-5 rokov, sa mi to podľa mňa podarí, možno 6 uvidím a mne bude proste 100 000 stačiť. Nechcem to robiť že ako full time job, že doslova to budem žiť, lebo ja mám nejaké iné veci, čo by som chcel robiť v dospelosti, ale tak chápeme sa. Najlepšie by bolo, keby v tej džungli nájdem Jungle Temple, pretože to by som rovno využil. Aj keď nemám jedlo. Ako mám dobre tieto napečené, no takže možno to bude taká naša prvá výprava, ako by som to ako nazval, inak neviem. Instagram vám nebudem tu dávať, lebo akože tým, že to má byť anonymné a náhodou takto by prešiel a nebudem to ani ďalej vysvetľovať, takže tak. Neviem prečo, ale proste džungla je môj najobľúbenejší biom. Neviem, proste sa mi to strašne páči, a keď som bol malý, je furt iba džungľa. A bambusy tiež, ako to bude mať jak Syria Kari pomaly. Vystavam si všade bambusy a bude mať taký obrovský bambusový prameň. Či prameň, super fakt, prameň bude mať, no a nie? No, toto je džungľa, jak ja poznám džungľu, toto bude sranda. No ale čo ja hlupák som dopiskoch. A to je iba magma. Čo ja hlupák som nedomyslel, že vlastne bude noc. A ja teraz mám postaviť kde úplne head a ja to musím celé toto ešte melóny. Musím toto celé prebehnúť, ja v noci nechcem fajtiť, lebo to budú skeletóny a ja nemám štít a ja proste môžem zobrať úplne tak, že ani neviem jak. Takže tohto sa veľmi bojím a toto som veľmi nedomyslel a ja mám domček tam. Tam, kde mám domček. No čo som hovorila, už tu je skeletón, no super. Alebo dobre, toto našťastie viem, tak keď som sa učil. Tak už som sa neučil. Ja to takou divnou obchádzkou robím. To je Zombie Villager a spróbujem mať achievement, že Monster Hunter. Dobre, môžem ísť head stadiť. Však on mi dá 360 nouskov pomaly, čo ste to nevideli. Pome, toto dáme. A chvíľku sa končím. Takže čo sa týka natáčania, bo to strašne dlhý part bude. Som už 16 začal, ale fakt ako až tak dlhé to nechcem mať, keďže je to prvý part a má to byť spoločné, lebo ja už si na čo nastavím a potom vy budete už iba hovoriť, jaj čumuľu, však ty už iba toto urob. Chápete, ja to ja nechcem. Dobre, paráda, sme asi na tom ostrove, kde by sme mali byť. Ale čo už absolútne netuš, to tam bude. Áno, tu to bude. To viete, tak áno, to je tak veľa zvierat a ja to mám tak hore na kopčeku, tak kde. Áno, a stade aj dobre, malo by to byť kde tu, keď nie, tak som bohužiaľ stratil svoj jediný domček a celý part bude o tom, že v noci zabíjam mobov. Ale budem tu s týmito mobmi. A nie, zabijem ich, hladný som. Aha, creeper, no ja som dead. No, tak to nič. Sorry, prasiatko, to som nechcel. Ale tak bohužiaľ, no tak ja za to nemôžem, hej. Za to, že ten creeper buchol, pozrite, ja napríklad creeperov no ja zabíjam kvôli gunpowderu. Nebuchneš si. A teraz double dostane? Aha, tak nedostane. Teraz už double. Oba je dostal. Dobre, máme gunpowder, to je hlavné. Neviem, či iba ja som sprostý, alebo to fakt som strátil dom. Lebo to nebá je dom, hej. Ale dobre, kým je tu tento Sakura debilinko, tak to by som mal vedieť. Ja neviem, fakt. A to ani neviem z akého, no. Tam je broken portal, tam idem. To cestou nájdem určite. To blbovi sa hlavne dlhému čiernemu. Nesmieme pozrieť do očí, lebo dostaneme bangoro. Poď. Ježišme. Golden melons. Flint and steel. Presáme, ja si postavím novú posteľ a nové všetko, lebo však ja tu sa nebudem džubať tu s tým. Jaj, dobre. No však tam je malý zombie, no nejdem ja do ryti. Nechce sa najesť. No super. Tu je tento malý namotivovaný jeden Fortnite kit. Však ale... To je zlo proste. Dostal hit, ale... Jaj, dobre. Však... To čo je? To je jaké ope? Aha. To si robíš srandu. Počkaj to teraz. Aha, takže ja som vôbec nebol pri tom. Aha, dobre. Tak ja vám to ešte stihnem strihnúť. Vidíte, napríklad keby nikdy nezabludím, tak nikdy by som nezistil. Tu sú moje... Tu tak, kde by som mal zomrieť. Áno, tu to vidím. Keby nikdy nezomrem, tak toto. Idem si to rovno odniesť a bude the end the lost of this part. Mali by sme mať všetko, toto už nepotrebujem. To nie, chlapci, to sa mi nepodarilo, sa mi toto.
chlapci, akože nechcem byť zlý, alebo dievča, ja som našiel emerald. A to nejde asi vyťažiť kamenným. Ja sa bojím, ja to neurobím. Asi kamenným to nepôjde, takisto je diamant nejde kamenným, to takisto asi aj emerald nepôjde kamenným. Village. Village, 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 village. Ja by som to tak išiel do tej village-ky. Ja idem tam. Ja som chcel, že dáme na ďalší part. Nie. Je to aj tak úplne o ničom part, takže určite idem do village hneď a končím part tu na a uvidíme, čo mi poviete. To je z kováča, lebo toto viem, že kováči sú najviac OP, ale ja neviem vôbec, kde tu je kováč, kámo. Čo to je? Nie je kováč. Kde je kováč? Toto je kováč, nie? Nie, to je pilník, to je pilník, no jasne. By si chcel, chodiť. Kámo, to musí čo dobre byť. Nehovor mi, že celú dedinu preskúmam. Nič tebe, ahoj Bookshelfman. Z 9 emeraldov. Škoda, že som nenazbieral tam tie veci. To nedáva význam, lebo ja zničím tieto bookshelfy a... Dobré ceny máš, fakt. Fakt super, kámo, ako toto nepotrebujem ani keby čo bolo. Ale keby dačo za knihy predávajú, toto by som zobral. Som prezral celú dedinu. A to nie je ani jedna čestka? Ani jedna. Tak ľudia, vysadil som im tu bambusy, takže od dneska sa toto volá bambusová dedina na týchto súradniciach. Neviem, kde síť sa dáva, ale dobre. Ja ďakujem vám veľmi pekne, že ste boli so mnou. Ďalší pár už robím to, čo vy mne napíšete do komentárov, takže verím tomu, že napíšete niečo zmysluplné, že to bude dávať zmysel, tento trader, jasné, toto budeš robiť, nevadí. Ďalší part, ešte vyťažím sugarcane a budem tradiť toto za emeraldy, takže toto budeme robiť ďalší part, no a vlastne urobím to, čo vy mne napíšete. Takže dávam vám, buď ostanem v tejto dedine žiť, alebo si idem tak, kde inde postaviť dom. Ďakujem vám veľmi pekne. Ešte raz, lúčim sa. Čau, čau. Tento mi nehovoril, že to ani jedna čestka není.